Yo, ¿qué pasa, Paradox? Teda, no, trošku som možno netrafil melódiu, ale... Ja, Ujo Trpezlík mi poslal replay s Henrichom, vidím, že to bolo od nás Nexus 2 tu. Ujo Trpezlík. Divím sa, že nepíše Y Polík. LOL, čo to? On tu normálne mal prepnuté M-ko, hej? Jako to on si dal rovno z fleku. Je akože dal čo, autopilota? Princ Heinrich je nová nemecká sranda. Je akože na Tire 7. Už som vám to ukázal Mackenzena, tak tentokrát je to Heinrich. Takže celkom fajn, že nemusím takéto videjka robiť a vy sami to pošlete. Vzhľadom na to, že viem, jak dopadla táto hra, tak normálne som si donesol druhú kávu po tom, čo som videl, jak zahral Goddy s tým Monaghanom a čo tam narval vlastne úvodzovka 9 kg. Tak doslova sa idem akože pozrieť na to, že čo sa tu dialo s týmto Heinrichom, lebo som z toho akože dosť zmetený, čo mi to vlastne posielate do mailov. Teda do mailu. Jako? Tak nejak mi to normálne hlava nebere. To ako neviem, kde vyhráte, s kým vyhráte, kedy to hráte, ale to čo vy robíte, ty vole, v tej hre? No, cítim sa hodne teda, akože to. Nič, budeme odteraz hovoriť, že pekne som vás to naučil hrať. Bodka, hotovo. To je ako kokos. No hezky, no. Čo sme tu robili s tým? Poďme viac rýchlejšie dopredu, lebo chvíľu budem pozerať prehadzovanie na tom prednom diele, bude mi špatne. Ježišmarja, že si nekolečkoval. Nehovor mi, že si kolečkoval, zabijem ťa. Jak ide ten čas? Normálne, dobre. Prečo sa pozeráš prednými väžami? Jako... No. Hej, títo noví Nemci s tými dlhočíznymi torpedami. To je akože bitevka, ktorá má menej HPček. Oficiálne to má byť, že Battlecruiser, to znamená... Bitevník, šižník. Trpezlíku, ty ako používaš kolečko? To vážne? No snad ne do piči. A to proti nemu je mucu, ktorý sa volá Mr. Bad Aimer. Dobre. Aby sa to refuso s Nikom. Me very bad. LOL. Tak to nevymyslíš. To nevymyslíš. A trpezli kolečkuje. Torpedoes, direct front. To bolo na tie nervy, lebo vidím kolečko. Panenko Mária skákava po Cepenska, vidíš to? Piči, jak môžeš kolečkovať a dávať takéto výsledky, to mi povedz. No nič no. Prvý kill sekundárkou, dobre. Ja oficiálne zrýchľujem replay, pretože chvíľu sa budem pozerať na kolečko a dogrcam sa, takže ďakujem. Emil Berten, výborne, to bolo zľava. Emil dostal sekundárkami, ty vole, druhý kill sekundárkou, výborne. Hneď to vyzerá normálnejšie, ne tá hra, pozri sa. Hneď ti nevadí to kolečko, no jo. Tak kámo, sekundárky na Tire 7. No. Zapalená loď ešte. Ďalší oheň, ty kokos, no. Títo tu utekajú, to sú šestky, ale... Ten vzadu ešte horí, tam je to vidno napravo. Dohorel. Mucu kill číslo 4, dohorený.
To máme akože 6. minútu, ja to trošku teda spomalím. Je len tento, tento prechod, ako aby bolo vidno. Takže máme 6, máme pardon, 8 minúta za nami a už máme 4 kg 80 tisíc. Apa, 3 kg. Aha, tak ja som asi zle videl potom, lebo ja som fakt možno v tej rýchlosti. Ale... Ne, nemôžem to pozerať spomalenie, ako sorry, to sa nedá. Dobre, tak to je štvrtý. OK. Oktobarská revolúcia, chudák na 5-ke, ty vole proti 7-ke, no tak to je ako koniec. Oktobarská, no kámo, ja teraz normálne rozmýšľam nad tým, či tá revolúcia vlastne vie o tom, že sa rúti do lode, ktorá má torpeda. Jako, pozrite sa na to, je 10. minúta hry, 10. minúta hry, reálne, má 111 tisíc, z toho to bude 130, a Kraken. Za 10 minút, hej. Jako... Tak to je brutálne a do toho kolečkuje. Piči, tak ja som už asi, ja neviem. No fakt to musím zrýchliť, lebo myslím, že nielen ja mám veľký problém s pozeraním sa na ľudí, ktorí namiesto shiftu používajú kolečko. A hovoril som to už asi miliardukrát, že kolečkujúce replay je akože doslova... Sú úplne šialené, tam doklepol toho Königsberga, takže kill číslo 6. To keby ste náhodou nevedeli. Tie torpeda majú snad dosah 13 km alebo koľko. Ja neviem, aké sú... Sedmičku Heinricha nemám, takže nepoviem vám. Ani som to dokonca netestoval, takže vám takisto nepoviem. Aké je to dlhé. Ale každopádne pozerám sa na tie sekundárky, pozerám sa na tie výstrely z tých kanónov. A tá nemecká lajna mi dojde... Aj podľa toho, čo som zatiaľ videl aj na gameplay pri tých top tierových lodiach, ako je Schlieffen a podobne, tak mám taký dojem, že s tými lodiami sa dá viac ako len slušne zahrať. Kámo, on má pozíciu na zásah sekundárok v tejto chvíli. Jako sme nad 300. To je neskutočné. Jakože tie sekundárky doslova, ako to je nechutné. A, tak torpeda nemajú až taký dosah. To, ale musíš uznať sám, to kolečko je šialenie, ako do... Normálne teraz poviem kacírskú myšlienku. Priateľu, ty hráš neskutočne dobre, neskutočne. Ten pohyb na mape, pozeranie sa na minimapu a všetko je absolútne úžasné. Ale nechápem, jak to dokážeš robiť s kolečkom. Jako, fakt, Dragon ho vytorpil, škoda. Aj keď si myslím, že ako tu zase... Pozri sa. Manuálne sekundárky, to je teraz vidno. Dojebal Atlantu na tú vzdialenosť sekundárkou, to je kámo tretí kill sekundárkou. No to si robíš, prdel. Wow. A tie manuály idú na Akatsuki. No kokos, tak čo to je? A to je 7 kill. Keby ste nevedeli, pozri sa na to, hen. Bum, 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 bum. Bum. 8 kill a 4 sekundárkou. No je to ako... Jako, sorry, že z toho gameplayu nebude vidno viacej, pretože hovorím to kolečko, ja osobne by som za to kolečko ľuďom odinštaloval hru pravidelne, ale ako na to sa fakt nedá pozerať. To doslova trhá oči, ale musím, ako fakt musím povedať, že aký došiel mi tento screenshot a hovorím, čo? Sedmičková bitevka, tá nová najebala 8 kg a 4 close quarters, to znamená 4x sekundárkami. Hovorím to, čo sa v tej hre dialo. Jako hovorím, ja, akože Ujo Trpažlík proste normálne preletel pravou stranou a všetko, čo bolo pred ním, doslova zhrnul rovno do prístavu. Jako čo sa týka fakt hrania, tak hráš jak úplný poloboh, to ti hovorím rovno, lebo to není prvý replay, čo od teba vidím, alebo screenshoty. Jako to ti hovorím verejne, fakt, jako úžasné. To ako dokáže zahrať, to že to máš premodované jak prasa, to je vidno podľa toho, jak to tam všetko svieti. Predpokladám, že máš displej aj jak farebná dúha. Jako skoro 960 tisíc, kokos, to je skoro milión v čistom, to je brutus. Ale výsledok je šialený.
Prince Heinrich je, bude asi neskutočná loď, ale kámo, to kolečko ja nedávam, fakt, sorry, ako... Jako keby tam nebolo to kolečko normálne, ti asi kúpim aj moné bicykel za túto hru, ale ty kokos. Ja neviem, čo mám na to viacej povedať, ako zahral si to jak úplný boh a 8 kg svedčí k tomu, že nelen tá loď, ale ešte aj ty, ako, ja rozumiem tomu, že bol si sedmička v peťkách, ako rozumiem tomu pomeru, že bol si v podstate akože top tier doslova, že plus 2, ale aj napriek tomu, že si plus 2 týry, tak akože to, čo si predvedol, akože stálo za to a na tej lode sa asi budem tešiť, pokiaľ dokážu takýmto spôsobom robiť tieto veci, ale... Ale ako za to kolečko, ty kokos, normálne mi oči vypaluje. A to viem, že aj ďalší replay od teba. A takisto viem, že je tam šialený výsledok. Takže normálne, ty kokos, neviem, teraz mám vnútornú dilemu a boj, či ti to mám vydať s týmto komentárom, ale ja to inak nenakomentujem, ani keď to robím druhýkrát. Aj tak to bude musieť zrýchliť, pretože to by ma zabili. Každý, kto to bude pozerať, ma zabije. Ale 335 sekundárov na tíre 7, kámo, to je šialené. Ty si vlastne všetky lode ustrelal sekundárkami, 45 asov. 8 kg. Ja normálne odpadám. Toto, čo bolo toto za hru? Jako, čo je to za loď? Čo to bola za hru toto? Lol. Normálne, prosím vás. Teraz normálne skúste si odmyslieť jeho kolečko. A normálne mi, prosím do komentára, kto toto uvidíte, normálne mi napíšte, či niekto z vás má tieto nemecké lode už v predbežnom prístupe. Či niekto máte Heinricha alebo niečo vyššie, povedzme Ruprechta alebo podobné blbosti. A normálne mi napíšte, či toto je normálne s tými loďami. Jakože tie lode normálne hrnú pred sebou všetko, čo vidia, pretože podľa tohto replayu, ako, to je, ja neviem, to je asi kombinácia nemeckého Stalingradu s sekundárkami, čo to je za bordel. Jako jediná loď, ktorú ja som kedy v živote pred sebou hrnul lodi, bolo Stalingrad, Buržuň alebo Žambard. Tými sa fakt tlačíš dopredu a tam to sú tri terminátory, ktoré idú dopredu. A on to zahral teraz so sedmičkým Heinrichom. Jakože mne ho nezaujímalo život, on išiel, všetko vedľa neho mrelo, kapalo a skončilo v prístave. Takže prosím, kto máte tieto lode, kľudne mi napíšte, že to máte a že to halúza, ale to bola šialená hra. Kámo, normálne, a to som z tej kávy si stihol dať glk, z druhej kávy mám v sebe fakt jeden glk a normálne, no ja neviem, nič, už veľa kecam. Joj, to bolo, no, normálne, teraz som rozpolcen, alebo jak hovoril, slávna česká slečna sem na čata.